Inteligentné relé SR600 je diaľkovo ovládané zariadenie systému IT600 Smart Home. SR600 je možné zabudovať aj do steny, prípadne upevniť špeciálnou konzolou na stenu. Je napájané 230 V a podporuje elektrické zariadenia až do 3500 W. COM a NO terminály sú signálne výstupy určené na pripojenie zariadení, ktoré máme v úmysle ovládať, ako napríklad bojlery, čerpadlá, ventily, pohony, osvetlenie a iné. Terminály S1 a S2 sú signálne vstupy. Ide o beznapäťové kontakty a v závislosti od konfigurácie ich môžeme použiť na ovládanie činnosti relé pomocou pripojených zariadení. To znamená alarm, otváranie brány, otváracie senzory a ďalšie. Relé sa programuje cez aplikáciu a vyžadovaná je internetová brána Salus UG800. Vďaka nej je možné relé kontrolovať na diaľku, ako aj odosielať z neho informácie priamo do Smart Home systému. Príklad 1. Ak aktivujete alarm pred opustením budovy, kontakty relé S1 a S2 sa skrátia. Vďaka tomu sa spustí nastavené pravidlo a zvolené termostaty automaticky znížia teplotu podľa predvolieb. Vďaka tomuto kroku znižujeme náklady na vykurovanie. Príklad 2. Ak odchádzame na kratší čas, na víkend alebo na dovolenku, môžeme sa postarať o bezpečnosť a simulovať svoju prítomnosť doma ovládaním domáceho osvetlenia. Môžeme to urobiť dvomi spôsobmi. Nastavením času alebo v aplikácii podľa potreby. Príklad 3. Otváraním dverí podnietite snímač S2TV600, aby vyslal požadovaný signál a v odpovedi SR600 môže relé napríklad zapnúť svetlo, zapnúť ventilátor alebo cirkulačné čerpadlo na včasnú prípravu teplej vody. Podobne môžete spustiť akciu iba pomocou spínača svetiel a v závislosti od vašich potrieb môže SR600 spustiť len ventilátor alebo cirkulačné čerpadlo. Príklad 4. Každý má rád, keď je kúpeľňa príjemne teplá. Preto, ak teplota klesne pod komfortnú hladinu, pravidlo nastavené v aplikácii spustí elektrický ohrievač na udržanie optimálnej teploty pre domácnosť. Ďalším riešením je zapnúť ohrievač len na obmedzený čas, napríklad večer, keď vieme, že budeme kúpeľňu využívať. Časové pásma môžu byť nastavené ľubovoľne prostredníctvom aplikácie. Príklad 5. Pri otvorení brány relé zatvára kontakty a aktivuje osvetlenie v garáži. Príklad 6. Pri modeli SR600 môžeme uvažovať o takmer každom elektrickom zariadení. Napríklad zavlažovače a osvetlenie zapnete z aplikácie. Ďalšou možnosťou je použiť dostupné nastavenia, ktoré automaticky aktivujú zariadenia pri západe slnka v ľubovoľných časových intervaloch. Príklad 7. Zapojením zariadenia SR600 do zásuviek získame kontrolu nad všetkými elektrickými zariadeniami v budovách. Prostredníctvom aplikácie a nastavených časových intervalov môžeme vypnúť ohrievanie vody v rozvádzači alebo odpojiť dodávku energie vo vybraných zásuvkách a tým obmedziť celkovú spotrebu energie. Výhradným a spoľahlivým distribútorom značky Salus je Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorý zabezpečuje odborný predaj a poradenstvo.